Práca v call centre sa mi veľmi páči, veľmi super je tu kolektív, sú tu všetky vekové kategórie, či mladší, či starší, chlapi, ženy sú tu tiež, čo je tiež veľkou výhodou. No a vychádzame si všetci vynikajúco, všetci si týkame, čo je tiež veľkou výhodou a bavíme sa spolu, vieme si pomôcť, podporiť, poradiť si jeden druhému, môžeme sa obrátiť jeden na druhého s nejakou prosbou, požiadavkou, máme na seba spolah jeden na druhého, čo je veľkou výhodou. No a hodnotím ako náš kolektív za veľmi výborný. Bežný pracovný deň sa začína ako u mňa konkrétne ranou kávou, čo považujem tiež za veľkú výhodu, že tu máme vlastne možnosť za symbolických 10 centov si zakúpiť veľmi dobrú a čerstvú kávu v našom kávovare. No a potom to prichádza prečítanie si rôznych tých denných správ, čo nám rozposielajú, nejaké najnovšie informácie, čo máme. A potom prichádza tá komunikácia s tým zákazníkom, pomôcť mu, poradiť, doporučiť mu nejaké naše výrobky, nejaký lepší balíček, aby ušetril, prípadne mu zaktivniť naše výhodné klubové členstvo, aby mohol šetriť a čerpať výhody plynúce z členstva. A postupne počas celého dňa prichádza takáto komunikácia, vyhotovenie mu objednávok a pomôcť mu, poradiť, doporučiť mu. Počas dňa máme nejaké meetingy, kde nás motivujú, kde nám poradia nejaké k výrobkom, nejaké produktové školenia máme, no a rôzne takéto školenia. Potom prípadne nejaké individuálne meetingy so svojím supervízorom, kde nám tiež radí, ako sa zlepšiť, v čom sa zlepšiť, podporujú nás a pomáhajú nám. A takto to vlastne celý deň plynie, takáto bežná komunikácia a doporučovanie zákazníkom. No, toto flexibilnú pracovnú dobu ja považujem v dnešnej akože takejto uponáhlanej dobe za veľmi veľkú výhodu, pretože to, že si môžete sám urobiť pracovnú dobu tak, ako vám vyhovuje, podľa vašich požiadaviek, je podľa mňa naozaj veľmi veľkou výhodou. Viete si nastaviť každý deň pracovnú dobu, ako vy chcete, čiže si viete aj pomimo práce zaobstarať, akože, alebo respektíve vybaviť, čo potrebujete, viete si to tak nastaviť. No a podľa mňa v dnešnej dobe je to asi najväčšou výhodou a naša firma nám poskytuje takúto výhodu, čo je podľa mňa tiež ďalší z mnohých a veľmi veľkých benefitov našej spoločnosti. Správanie nadriadených ja hodnotím za veľmi výborné, pozitívne, pretože nie sú to nadriadení, ktorí by sa na nás povyšovali a kritizovali nás a podobne, ale skôr sú takí, že nám pomôžu, poradia nám, povedia nám, keď niečo robíme zle, ako to máme zlepšiť, že není to také, že by nám vynadali, ale jednoducho nám povedia, že toto treba urobiť takto, aby si sa zlepšil, že nás tak motivujú nás a povedia nám, že áno, robíme to síce zle, ale ako to zlepšiť, že rovno nám aj povedia tú druhú stránku, že takto to robiť, aby si bol lepší a proste nás motivujú a podľa mňa nás vzťah s nadriadenými je veľmi dobrý a ja osobne to považujem tiež za mnohú z výhod. A naozaj sa mi páči, že máme taký rovnocenný vzťah, že nám aj pomôžu, poradia, vieme sa na nich zase obrátiť, keď niečo my potrebujeme, nejakú pomoc alebo podporu, tak vieme, na koho sa môžeme obrátiť. Čiže ja hodnotím náš vzťah s nadriadenými za veľmi pozitívne.